Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás pri mojom ďalšom videoblogu. Už som viac takýchto videoblogov natáčal, len nikdy sa mi nikto neozval. Že vlastne finančne ma podporiť od 100 € alebo 50 €. Teraz sa mi ozvali z jednej stránky, čo som si objednal vlastne také pazúry wolverinové pazúry vlastne, len ich nemali, keď som mal peniaze. A teraz sa mi ozvali, že už to majú skladom, že nebudú ani tú objednávku moju rušiť, len nemám na to teraz peniaze. Potreboval by som vlastne 50 €, lebo cena aj s kuriérom vlastne je do tých 50 €. Ja neviem, kedy na to budem mať a určite to zase vypredajú, keďže som natáčal tie ich stránky na to. Tak neviem, či sa mi niekto ozve, alebo či to nepredajú vlastne.